Trenkwalder Group has been a global market leader in the provision of staffing, outsourcing, and HR services for more than 30 years. To keep its edge, the company decided to modernize its IT environment. The management of Trenkwalder chose a team of experts from the Deutsche Telekom Group in Bratislava for the project. The team designed a smart process for migrating to a cloud solution in three steps. Udržať krok s vývojom IT je náročná úloha. Máme dátové centrá v rôznych regiónoch viac ako 15 rokov. Preto veľmi dobre chápeme, čo znamená ich udržiavať a prevádzkovať. Hľadali sme efektívnejšie a modernejšie riešenie. Rozhodli sme sa pre modernizáciu nášho dátového centra s využitím výhod public cloudu. Ťažisko digitalizácie dát v Trenkwalderi je v rýchlom a kvalitnom spracovaní informácií, flexibilnej práci s dátami a podpore poskytovania služieb vrátane zdieľania údajov s klientmi. Našou požiadavkou bolo zamerať sa na tieto kľúčové atribúty bez toho, aby bolo potrebné zvyšovať počet a kapacitu zamestnancov. The collaboration began with a process called cloud assessment. This is a thorough assessment process designed to map the current state of the entire IT environment. Na cloud assessment sme použili plne automatizovaný nástroj, ktorý za 6 týždňov zanalyzoval IT prostredie spoločnosti Trenkwalder. Náš cloud assessment nám poskytol celkový obraz o tom, ktoré časti IT infraštruktúry a lokálnych aplikácií fungujú spoľahlivo a kde je naopak priestor na zlepšenie. Výsledkom nášho auditu bolo odporúčanie pre implementáciu cloud natívnej databázy Microsoft Azure. Transformáciu a modernizáciu pomocou cloudových riešení je potrebné riešiť pre každého klienta individuálne, na mieru a prispôsobiť špecifikám jeho podnikania. A team of 10 international experts from the Deutsche Telekom Group collaborated with IT and project specialists from Trenkwalder on the migration of Trenkwalder's internal data hub to Microsoft Azure Cloud Storage. Spolupracovali sme s veľmi sofistikovaným zákazníkom. Našim cieľom je byť dlhodobým partnerom a navrhovať zmeny, ktoré majú zmysel. S možnosťami Microsoft Azure, našim lokálnym tímom a zdrojmi materskej spoločnosti Deutsche Telekom sme dokázali tento projekt realizovať vo veľmi krátkom čase, v priebehu niekoľkých týždňov. Vďaka prechodu do cloudu môžeme pracovať s našimi databázami o mnoho flexibilnejším spôsobom, než to umožňovali pôvodné systémy. Výstupy sú aj v Power BI, ktoré umožňujú veľkú kreativitu pri tvorbe reportov v rámci celej skupiny. Transformácia pôvodných serverov by trvala týmu 5 ľudí aj 2 roky. Preto je inteligentný prechod do cloudu s pomocou odborníkov, akí sú v týme Deutsche Telekom, pre nás veľkým prínosom.